Toto video patrí novému hráčovi Roblox. Vychutnajte si svoj program naplno s novým ovocným nápojom Relax Benefit Pomaranč Mango bez pridaného cukru s vitamínmi a kolagénom. Tento program a dlhotrvajúcu úľavu od pálenia záhy vám prináša voľnopredajný liek Nolpa za 20 mg 14 tabliet. Nolpa sa účinkuje vodne aj v noci. Zvládať každodenný zhon, to chce silnú imunitu. Túto reláciu a vašu dennú dávku vitamínu D vám prináša rýchlo rozpustný vitamín D3 od IPSA. Naozaj si myslíte, že ma nemusíte? Nechcem len, aby ste si robili príbehu. Každej slámky doprajte mi aspoň nádej, prosím. Myslíte ako? Nenechám vás samé. Povedala by som prišiel sám, keď vás uvidí, nezastav. Mojou prácou je pomáhať vám, nie čakať na vás v nejakom zariadení. Dobre, no sľubte mi, že vás zaplatíte a nebudete mať isté. A keby niečo, tak ma zakričte. Držte sa. Sadky, čo ste stalo? My name is... Vy ste monk? Povedal som výmenu za... Niečo, Ivo to vykradol, niečo. To je dobré. Kde ste ju vzali? Sám som. Stretol som sa s ním vo Vancouver v Kanade. Bol opitý, páral o bombe a zabitý vašej ženy v aute. Ako som ja? Fotografia je zdarma, pán Monk. Za mňa chcem peniaze. Moment, počkajte sa. Tento šiestý prst, Nie, čo si na on zomrel. nie sú krytí. Fotka je sfalšovaná, poznávacia značka nie je kanadská. Sadky. Prečo si mu to urobil? Čože dostal známku, že si ho za to zabili? To nesmie fajn. Zomorel. Nie. Sadky. To sa mi nebolo stať. Pán Monk, Už si nepozeral. Dobre. Ani. Televízia Markíza uvádza seriál Jasne. Hlavný úloha v slovenskom znení Boris Farkaš. Andrea Karmasová. Vladimír Kobielský.
Będzie problem. Jakby się tych tak złożył. Może sobie. O, wysadki. Zdarzył kolejny Pán dostane po hlave. sadki dosyć. Jaki zvuk. Toto vlastne dať. Sadky tu. Čo tu robíte? Toto je zakázané. Pripadá vám to ako autobus. Nie, autobusy majú okná sedačky. To bola rečnícka otázka. Je vám niečo? To je nejde o mňa. Ale keby ma chytili, že vás tam vezie, môžem prísť o licenciu. Máte aspoň peniaze? Sadky, počujem vás pokoj. Deo. Ja sa mi to nechce dať. Nie, počkajte. Chodák sadky. Toto na obed Moje postačí. mučenie. Hm? A čo skúšame sahať do toho. Čo to robíte? To už posielili, už sa tam. Prečo? Neviem. Príjemný deň, Kirby. Ahoj, Kora. Ne, Hlásili, že na to hráme. No. Nevyzerá to. Kúpila som jedlo pre Jinxy. Jeho obľúbené. V útulku mu dávali úplne inú značku, kým som bola preč. Kde preč? Na dovolenke do včera. Á, niekto sa má dovolenkovať celý víkend. Nie, bola som preč 4 mesiace. Čo? Na plavbe spomen si. Chcel si, aby som dorobila veľa fotografií. Naozaj? Vo štvrtok už budú hotové. A nevedela som, že Grécko má toľko ostrovov. Prepáč, Kora, práve som si spomenul, že musím upratať aj v zadnej miestnosti. Ach, konečne. Len fotky. Tie fotky ti prinesiem. Jasné, prinies. Dobre. Ja to sa tak sprchuje. Jedna, štária, ani nejaké mám nejaké chody. Hej! Hej! Nebavríte mi pára. Čo to? Čo robíte? Som bola čo Vyrovnávam. V ktorej časti z nebavríte mi páro ste nerozumeli? Fáro, väčšine z tej vety vlastne... Toto je pečková séria Batman. Ani vlastnej žene nedovolím, aby sa ho dotýkala, hoci mi ho kúpil. Chceš Avengera ho? Provokuješ ma. Jednoducho nedokážem prestať. Sám tomu nerozumiem, ale už tu bude... Tak dobre, nekoleduješ si ho nakladačom. O nič si nekoledujem. Odkiaľ? Neviem. Čo keby ste nášmu mestu spravili láskavosť a zistili si, odkiaľ ste a vrátili sa? Ďakujem. Zase sadky. Jazdiť a hrať na gitare. Nie, to vždy Ja som. to je Ja vždy neznášam. Šestia. zase sadky. Celý týždeň si pospevuješ a tancuješ. To je v tom. A čo, ak som len šťastná? Môžem. Jasné, že môžeš. A to je to.
Ale... O, dobré ráno. Oj, busa. Je prima mať niekoho na blízku. Je prima dokázať svoje veľké veci. Je prima meniť klientov na priateľov, ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Prima banka. Ale pozeraj aj na byte, ne že dobiješ mi a potom. Nie, čo? No i tak ráno bolo ešte 70%. Počkaj. 70% ráno bolo. Máš 52. No. Ak chcete vedieť, ako budete vyzerať,